sa Lucia Gary a od narodenia trpím na problémy vlastne s hrubým črevom. Ako 4-ročná som bola operovaná, kde som mala vlastne podstúpiť za svoj život ešte následne ďalšie 2 operácie, ktorým som sa našťastie vyhla, pretože začala som hľadať alternatívu a našla som metabolickú kúru. Metabolická kúra ma naozaj zachránila a skvalitnila mi život doslova, pretože môžem sa normálne najesť, môj život je lepší, plnšia som energie, viacej toho vládzem a mám 2 krásne deti, kde naozaj si to užívam a čo sa týka trávenia, je to naozaj veľmi dobré a naozaj kto sa trápi s podobným problémami, s trávením, s črevami, tak určite odporúčam vyskúšať túto metabolickú kúru. Volám